Tento príklad bol na príjmacích pohovoroch v roku 96 na jednom gymnáziu, takže ukážeme si, ako sa to dá vypočítať. Nie je to zložité, treba používať tých našich 5P, to znamená susedné uhly, vrcholové uhly, striedavé uhly, súhlasné uhly a dávať pozor, či tam nie je niekde trojuholník, kde súčet uhlov v každom trojuholníku je 180 stupňov. Tak pozrime sa, čo poznáme. No, keďže tieto dve priamky sú rovnobežné, no, to znamená, že keď tento uhol má 160 stupňov, tak aj tento uhol musí mať 160 stupňov, hej? Lebo sú to súhlasné uhly. Tie priamky sú rovnobežné, dotýkajú sa tejto priamky. Takže tento má 160 stupňov. Jedno máme vybavené. Keďže tento má 30 stupňov, tento oproti nemu je vrcholový, aj ten musí mať 30 stupňov. To už máme dva. Dobre, poďme ďalej. Keď tento má 160 stupňov, tak tento vedľa neho, keďže jeho sused, áno, tento, ten musí mať zvyšok do 180, takže tento má 20 stupňov. A potom to už je brnkačka. Toto je ten trojuholník, o ktorom som hovoril, že niekedy tam býva ukrytý. Hej, ten je teraz ukrytý tu. Takže máme 20 stupňov plus 30 stupňov, to je 50 stupňov, takže máme 180 stupňov minus 50 stupňov je 130 stupňov. To znamená, že tento alfa má 130 stupňov. Nič zložité.